Gastro je dnes neoddeliteľnou súčasťou turizmu a my v Nitrianskom kraji na to máme. Formát konferencie je pre mňa výnimočný pretože sa tu stretávajú hotelieri, študenti, majitelia prevádzok, cukrári, gastronómovia, všetci vo veľmi úžasnej atmosfére a spolu sa sieťujú a navzájom prepájajú. Preto tento projekt absolútne milujem. Gastronové je v podstate propojení odborní veřejnosti, farmářů, predajců a ty propojení a ty střetnutí jsou, si myslím, že dosť důležitý. Výnimočnosť tohto konceptu, ako je tuto v Nitre, je v tom, že je robený veľmi profesionálne. Sú tu ľudia, ktorí prajú a chcú navzájom si pomáhať a sa potiahnuť a spolupracovať. A je to veľmi priateľská rodinná atmosféra. Okrem úspešných projektov na Kupeckej ulici vznikajú aj mnohé ďalšie. Veľmi fandím Nitre a celému kraju, aby mal tú odvahu, chuť a vášeň pracovať v projektoch v oblasti gastronómie. Ja sa na to budem nesmierne tešiť.